Tak toto sme my. Chlapci, ktorí sa poznajú už vyše 25 rokov. Sme úplne normálna partia ľudí, ktorí zažili už toho kadečo. A toto je náš tretí čunder. Každý rok sa vyberieme na jednu noc do lesa spoločne, aj keď sa dlho nevidíme počas roka, a následne si urobíme krásnu stanovačku. Predtým na čundri sme mali 2 psov. Naša Fibinka už odišla, ale bol tu s nami ešte Denis. Ten by nás určite ochránil pred medveďmi. Na 11:30. Dobre, ale koľko treba natočiť, že McDonald's do lesa ide? McDonald's. Tam sú koláčiky. Aké koláčiky? To by si chcel vedieť. Na úsmev. Ty koko, to čo? To už prázdne. To už vypítaj. To už prázdne. To v motoru si ho. Však to malo tak byť. Však si byl, jal, hej. Do piči nehoda sa stala. Rýchlo, cucaj, rýchlo, cucaj, dávaj jed. To je ono. Daj z vody. Bongo. To je ono. Však otvor. Co otvor, keď v boku ide? A rýchlo vycúcaj ho. To je ono. Toto je presne záber, ktorý potrebujeme. Presne. To je ono. To je ončo. Boží dar. No chlapi, kde ideme? Jakým smerom? Tam. Tam niekde? Hej, ale jutrejšie prípravu, akože nie, že dolu kopcom chceš ísť a zajtra budeš tu skopínať. Na jednu chvíľu takú dílu. Musím ísť tak. Dole kopcom? Dole? Nie, dole. Prišli sme na parkovisko, tam nás vysadili, pozbierali sme si veci. Samozrejme, Igor sa bál o svoje vajca, tak si ich musel narepelentovať, aby sa mu tam náhodou nepricúcal nejaký kliešť a nevycúcal mu vajca. Počasie bolo úžasné, vyšlo nám, bolo krásne a slnečno, máme krásnu nádhernú slovenskú prírodu. A samozrejme nemohli chýbať aj jontové nápoje, ktoré sme si pribalili. To znamená, vždycky sme museli doplniť nejaké cukry. Tak ako Kepo. Mňam. A pomaličky sme sa vybrali tam, kam sme chceli. Išli sme hľadať nejaké miesto, kde by sme sa vedeli zložiť. Fakt sú brejle. Ty koko, a to vieš, aké zábery budú? Hej? Dám slow motion všetko. Videl, ako mám kapcičku. Wow, tá krajina je naozaj krásna. Krásna príroda. Naše Slovensko, chápeš? Vybrali sme sa do oblasti Zlatej Bane. Samozrejme niekoľko dní predtým pršalo, takže tá cestička bola trošku mokrá a vlhká. No čo chlapci, aké máte z toho pocity zatiaľ? Výborné, som úplne nadšený z toho prostredia. Ten čerstvý vzduch. Čo dýcha normálne, cítim pľúcach sa mi naplňajú tým čerstvým vzduchom. Ježišmária. No. A tam sme cez les kráčali niekde po nejakej uličke, pokiaľ sa nám nezapáčilo nejaké miesto, kde sme sa chceli zložiť. Co? Vieš, povedať. Však toto po celom týždni, toto čučo dávam hec. Počúvaj, ty jebná hitka, ale ty do lesa choď normálne do piču, a nie kokociny hitka. No potom nevládzeš. No čo, kde ideme, chlapci? Do lesa. Biky, ty si to ten ninja, splinter. Daj mi kus. Ja si myslím, že musíme ísť nižšie. Môžeš prestať. Zlomieš, bo zakážeš miast do piči. Čo chceš kúknúť? Dobre, ďalej. Tak povedz mi, ne? Sa urázil do piči za svoju čelenku. Tak, a konečne sme si našli nejaké super miesto, s ktorým sme boli stotožnení a spokojní. Samozrejme, jontové nápoje nemohli chýbať, tak sme doplnili opäť cukry a začali sme stavať stany. Lenže, bratu, poradím ti jednu vec. Čuj tu, vždycky sa bez rob radšej, keď prídeš na toto mesco stán, bo jak začneš píc a dnes robíš, tak si v piči. Tohto porekadla sa drž. Tak sme najprv začali stavať stany, pretože sme sa poučili z predošlých akcií, až potom sa môžu piť ďalej jontové nápoje, ktoré nám dodávajú silu a peknú atmosféru. Samozrejme nemohlo chýbať ani ohnisko, ktoré muselo byť pripravené, pretože ak toto neurobíš asi bez ohňa v lese, tak si v piči jak Čenkovej deti. Vždycky si urob najprv stán a ohnisko. Cukor so citrónom. Cukor s citrónom, to je taká tajná táto prísada. To pamätáš, raz si mal tiež takú tajnú prísadu? Hej, a jak to dopadlo? Tam som dačoho prehnal, vieš. Aha, asi s olejom. Atmosféra bola výborná, rozložili sme oheň,
pomaličky nám začal horieť. A my sme robili ďalšie prípravy, ktoré boli k tomu potrebné. Nazbieralo sa kopec dreva, aby sme mali na celú noc. Všetci priložili ruku k dielu a bolo to naozaj super, pretože počas roka sa vidíme menej, takže každý čunder pre nás je vzácny. A keď sme už mali všetko rozložené a pripravené ako oheň, stany, jedlo a všetky tieto veci, tak sme si samozrejme urobili svoje pohodlie. Toto hej. Vlhčený toaleťak musí stále byť. Keď máš okakanú prdel. A začali sme drinkovať, začali sme ľabať jak poradne východňarene, pretože aj to patrí k čundru. Ináč, viete čo znamená čunder? Ja to neviem doteraz. Všetci asi dajte. Na zdravíčko. Na zdravie. Na zdraví, krasavico. A možno sa niektorí pýtate, prečo nemáme poháre ako normálni ľudia. Tak samozrejme, zapomli sme doma poháre, nie? Jak furt. Takže zase sme jontovali a jontovali, ako celý večer. Pripravovali sme si krásne, nádherné stejky, ktoré boli veľmi šťavnaté. Cipana, ešte teraz by som si dal. Krásne sme ich dávali na ohník opekať. Samozrejme, Kepo vám niečo o tom povie. Neviem, čo sú to za stejky, každý kúpil iné. Treba byť trénovaný. Ale ráno, keď také beže. Každému nechám rovnako. 90 sekúnd z jednej strany, 90 sekúnd z druhej strany. A potom to dáme trošku nábok. Ďalšiu minútu a pol. Tak by to mali byť akože správne urobené stejky. Nemá sa pichať do teplomerov, či do piči. Nemá sa pichať do mesa, ale máme teplomer a si to poistíme. OK, super. Všetci sme sa veľmi tešili na tie stejky, pretože je to naozaj fajné papaničko, veď vieš. A samozrejme, keď si dáš k tomu nejaké dobré pivko, nejaké hontové nápoje, tak je to super. Nálada bola skvelá, všetky sme sa šmiali, všetky sme pili, žreli, jakže u nás hotorí. A takto to pokračovalo ďalej a presne o to má čunder byť. Takže som veľmi rád, že sme sa takto stretli a že sme si to takto užili. A sa fajnučko nakrájali tie stejčiky. Veď sa sami pozrite na to. Mňam. Bolo to fajné a chutnučké. A každý sa oblizoval za ušami. Mňam. Ideme zrobiť ešte ďalšie mäsko, naberem vám. Počkaj, ešte ďalšie môžem piť. Nie, dobré. No to už dobre. Samozrejme nemohli chýbať aj nejaké cigary, ohník, jontové nápoje. A takto postupne sme sa dostali až k večeru, až nakoniec prišla noc. A my sme si to skvele užívali aj napriek tomu, že bola noc. Sedeli sme, rozprávali sa, spomínali na staré časy tak, ako to bolo niekedy. Bolo to naozaj super. To nevyrobí! Ticho, bude nočný kľud ešte. Noc za nami, nie? Koľko je? Neviem. 5 sekúnd, 6 sekúnd. 8:13. 8:13? Ja, to málo hodín ešte. No však hej. A co? Ideme spať ešte? Ideme robiť dačo. Pekovný. Raňajky. Treba zakomentovať toto. Čo dobre, a co? Počkaj kus, ne? Však všetci sme umyť. Koľké ruky má? Ale čo chceš povedať? Kúkaj mu na ruky, Miro. To sa go od tej pajkle, ne? Aj, znal som to. Do piči. Do piči. Ráno sme sa trošku rozhýbali, upiekli sme si nejaké jedlo, teda špekačky. A zombie mu to strašne chutilo. Jaj! Ako z nejaké reklamy.
Ukáž, hej! Ukáž, že to ide robiť. Kamene budú hýtať do piči, tak to je... Co? No. Toto neustrašíme zväza. Mali sme to pre prípad núdze, keby náhodou prišiel nejaký medvedzi ku nám, alebo co. No čo chlapci, jak bolo na tom čundri? Páčilo sa vám? Turistika bola perfektná, veľmi náročná. Čaká nás ešte návrat do prírody. Do kino. Maťo, máš všetko? Hej, len toto je pásky, neznám, to som už podávala. Jaké pásky? Také to. Ťahovacie? Tak sú nás lavičky. Co tam robíš, hej? Hej! Pozeraj, z neho ide. Jak jeden. Dobre, máš čas. Myslím, že je na glas. Záverečná, chlapci. To bola len jedna noc. Čo to je? Interport? Ale je... Ale je zelená. No a asi takto nejako to vyzeralo. A už sme čakali na taxík a všetci sme sa tešili domov. A ďalší čunder o rok. Tešíme sa.